Krásny úsmev je ako drahý oblek. Bez neho je váš vzhľad neúplný. Kto by to mal vedieť lepšie ako ja? Roky moje zuby nedostávali správnu starostlivosť a keď sa objavili problémy, neboli riadne doliečené, až kým som nenavštívila Datsky Dental Clinic. Tu ma komplexne vyšetrili a poskytli mi odbornú konzultáciu. Urobili fotografický protokol, počítačovú tomografiu a 3D skenovanie čeľuste. Podrobne mi predstavili liečebný plán s návrhom môjho nového úsmevu. Ukázali mi chirurgické navigačné šablóny a zaviedli zubné implantáty v rámci jedného zákroku. Ohromil ma jedinečný liečebný protokol a rýchlosť dosiahnutia výsledku. A čo je najdôležitejšie, vďaka vedecky podloženému a individuálnemu prístupu ku každému pacientovi som počas celého procesu zažila maximálne pohodlie a dôraz na krásny úsmev. Teraz je môj vzhľad kompletný a to isté prajem aj vám. Datsky Dental Clinic. Váš nový úsmev v ten istý deň.